dobrý deň. Tak ja sa pokúsim z toho užšieho hľadiska popísať trošku to finančné vedenie projektov, aj keď niektoré myšlenky teda už odneli zo strany pána Šmíka, alebo teda aj naša pani generálna riaditeľka pani Slabejová, tiež už niektoré informácie poputkla. Na úvod teda spomeniem základné dokumenty, ktoré pojednávajú o finančnom riadení, tak je to hlavne systém riadenia európskych štrukturálnych fondov, kde už teda je vydaná verzia 3. A jeho gestorom je centrálny koordinačný orgán. Ďalej je to systém finančného riadenia štrukturálnych fondov, kohezného fondu. Tu je verzia 1.2, ktoré má v gestii certifikačný orgán. Tieto systémy riešia vlastne financovanie pre všetky operačné programy a potom konkrétne pre OPI, pre náš operačný program, je to príručka pre žiadateľa a po podpise zmluvy nastupuje príručka pre príjmateľa, tu je verzia 3. A počas implementácie projektu sú to už metodické pokyny a respektíve usmernenia, ktoré vydáva SOR, prípadne NERVO. A čo sa týka čísel, tak tie už odzneli na etape mnohokrát, tak nie, či má nejaký význam sa ďalej opakovať. V podstate je to teda to isté zhrnie, len teda, že z týchto 805 miliónov eur je nakontrolovaných 116, ja to ponímam z toho pohľadu ERDF, čo sa vykazuje voči Európskej únii, preto tie čísla sú menšie, ako uvádzal pán Šmíko. Z tohto portfólia je teda skrátke 10 fázovaných a 2 nové projekty, Cloud a Data Centrum, ostatné myslím, že už pán Šmíko všetko spomenul. Čerpaných máme 28 miliónov, teda ak chceme úspešne dočerpať zvyšných 699 miliónov eur, tak a musíme sa poučiť hlavne z toho minulého programového obdobia, kde musíme teda vychytať nejaké nedostatky, ktoré nastávali cyklicky, periodicky sa opakujúce. Sú to systémové nedostatky, ktoré môžeme rozdeliť na nejaké externé z pohľadu toho poskytovateľa, teda to sú tie, ktoré nevieme odstrániť, a sú to tie časté porušenia verejných obstarávaní, na základe ktorých boli vyčíslované korekcie a prešetrované korekcie a opätovne vyčíslované korekcie. A tu teda budeme do budúcnosti klásť väčší dôraz na príjmateľa, aby v prípravnej fáze odkraňoval a dal si záležať na kvalite spracovania samotného verejného obstarávania, aby sme v budúcnosti tejto problematike spochybňovania verejného obstarávania, aby sme predišli. Potom sú to nejaké interné systémové nedostatky, ktoré sa snaží, alebo sa teda bude snažiť odstraňovať poskytovateľ, teda riadiaci orgán, ako aj sprostredkovateľský orgán, prípadne spolupráci s centrálnym koordinačným orgánom, keď to bude vyžadovať situácia. A ide hlavne o zjednodušenie metodiky vykazovania, pretože táto robí problém nielen príjmateľovi návratného finančného príspevku, ale aj samotnému poskytovateľovi v prípade evidencie niektorých vykazovaných systémov. Toto je potrebné teda vychytať tak prípravne, ako aj v realizačnej fáze. Na druhej strane sú to individuálne nedostatky príjmateľov, ktoré majú formálny alebo vecný charakter. Za ten formálny možno považovať v žiadostiach o platbu opakovanie nesprávne uvázané ekokódy, alebo aktivity projektu boli nesprávne priraďované k výdavkom, takisto chýbali prílohy, stalo sa, že nebola opečiatkovaná žiadosť o platbu, viackrát sa to stalo, takže nebolo to jednorazová záležitosť. A v rámci podpornej dokumentácie chýbali podpisy, a tieto podpisy boli uvádzané, tak boli to nekompetentné osoby, taktiež chýbali dátumy, nesprávne identifikovanie projektov. Takýto prípad umiem teda vychádza aj príjmateľom ústrety a dávali sme budiatosti o platbu na doplnenie väčšinou to bolo takéto identifikácie. Z pohľadu vecných nedostatkov musím zdôrazniť hlavne tú chronologickú chybovosť, čo mám teda na mysli v praxi, to, že dokumenty neboli vydávané v poradí, ako mali byť v chronologickom poradí, to znamená, že akceptačné protokoly boli vystavované po faktúry, alebo pracovné výkazy, ktoré boli vykazované, činnosti pracovných výkazov boli vystavované aj po akceptácii diela a podobné zásadné chyby, ktoré spôsobili výtočne neoprávnené výdavky. Takisto som vám tiež uvádzal neaktuálny stav projektov, osobitne kladiem dôraz na refundáciu miest tých zamestnancov, ktoré prijímateľom robia aj na konci programu starého programového obdobia veľké problémy. To sa tiež budeme snažiť zjednodušiť činnosti v rámci vykazovania interných miest zamestnancov a podobne je to aj teda s vykazovaním s tým spomínanými pracovnými výkazmi, ktoré sa budeme snažiť podobne ako pán Šmíko povedal, budeme sa to snažiť eliminovať a odstrániť samotné vykazovanie.
A tu teda bude v tejto realizačnej fáze bude kladený dôraz na samotných prijímateľov, aby to teda boli odborníci, a aby sústredenie vykonávali tie žiadosti o platbu, prípadne boli dôslední vo všetkom, si posledujú teda aj kontrolujú to, čo budú predkladať na prostredkovateľský orgán, pretože v konečnom dôsledku od nich bude závisieť to, ako je úspešne teda aj implementované, či aj zo strany dodávateľov, pretože je to jeho záujme, aby boli v konečnom dôsledku, aby bola zaplatená práca, ktorá je odpracovaná. Tam ešte jeden slajd, tam mal byť, poprosím, zmeny v systéme finančného riadenia, ktorý je náš nový systém finančného riadenia, tento. Áno. Tak tu. Tak tu by som teda, to nie je ono. Ani to nie je ono. Ani to nie je ono? Je to niekde medzi tým. Dajte to len takto. Tak, nový systém finančného riadenia prináša viaceré zmeny. To hlavnou zmenou je, že jednosť poplatku sa bude predkladať iba elektronicky. Taktiež samostatný je nový formulár viadosti o platbu, ktorý sa ponovno zmení na tej časti. Je to časť A, ktorú bude vyplňať samotný prijímateľ, časť B, ktorú bude vyplňať SORO, a časť C, ktorú bude vyplňať platobná jednotka v prípade teda, že budú výdavky považované na obrávnené a budú pokutené deli na pracovanie. Taktiež je už zadefinovaná aj minimálna výška žiadosti o platbu, čo nám spôsobí to, že možno budúci už nebudú predkladané žiadosti o platbu v hodnote 7 eur za spinky a potom nejak sa stávalo. A dúfame teda, osobne si myslím, že je to ešte malá suma, že by to mala byť pomohla väčšia suma pre prijímateľov, pretože hodnota 40 eur, keď majú kontrolné orgány posudzovať túto žiadosť o platbu, tak samotné posudzovanie má väčšiu hodnotu, ako je stanovená žiadosť o platbu. V rámci posudzovania žiadosti o platbu sa menia lehoty, spôvodne boli kalendárne dni, potom sú pracovné dni. Systém finančného riadenia prináša aj zmenu pre štátne rozpočtové organizácie, ktoré umožňuje ponovo využívať trojkombináciu zálohy platieb a trojkombináciu systému financovania, teda zálohové platby pre financovanie a refundácia, aj pre štátne rozpočtové organizácie. Toto síce bolo uvedené už aj v starom programu doby, ale prijímatelia to nevyužívali, nemali možnosť využívať, pretože sa väčšinou dočerpávali, prípadne sa fázovali. Na prípade, ak ide projekt systému zálohovej platby, tak tu je taká novinka, že prijímatelia je povinný do 9 mesiacov zúčtovať 100%. Podľa starého systému v opise to bolo zúčtovať 100% do 12 mesiacov. V prípade nedodržania tejto disciplíny prijímateľovi nebude poskytnutá možnosť mimoriadnu zálohovú platbu. A v prípade, ak na projekte figuruje partner projektu, tak tu nastáva pri implementácii, pri predkladaní žiadosti o platbu taká zásadná zmena v tom, že výdavky za partnera sa ponovo budú predkladať žiadosti o platbu na partnera a samostatne výdavky za prijímateľa, žiadosti o platbu za prijímateľa. V starom systéme výdavky za partnera boli obsiahnuté žiadosti o platbu prijímateľa. Takisto systém finančného riadenia definuje nový inštitút vyčlenenie časti deklarovaných výdavkov zo žiadosti o platbu, čo v praxi znamená, že tú istú žiadosť o platbu môžeme rozdeliť na dve časti a výdavky so správnou hodnotou a potvrdené kvalifikované ako oprávnené vieme posúdiť na spracovanie na platobnú jednotku a tú istú žiadosť o platbu vieme práve poslať prijímateľovi na doplnenie. Tu osobne trošku vidím problém v tom, že výdavky sa týkajú jednej faktúry, faktúra má nejakú splatnosť x dní, ktorú budeme musieť sa snažiť dodržať a v prípade, ak pôjde žiadosť o platbu na doplnenie, tak začínajú na novo bežať lehoty na posudzovanie 25 dní v prípade zúčtovania novej platby a môže to značne predložiť preplatenie faktúry, teda preplácanie faktúr po splatnosti. Takže v tomto trošku vidím ide problém, budem sa to snažiť nejako spoločne vydiskutovať. Ešte raz. Mám na záver teda nejaké odporúčania. Skúsim za sprostredkovateľský orgán, tak budeme sa, ako už pán Čmíko spomínal, budeme sa snažiť odporúčať i využívať systém zálohových platieb. Tento systém je pre poskytovateľa celkovo problematický, pretože nemajú pod kontrolou peniaze, ktoré púšťame na úhradu výdavkov. Taktiež to robí veľké komplikácie pri evidencii týchto výdavkov a pri samotnom vymáhaní nezúčtovanej platby.
čo spôsobuje značné problémy. Teda prijímateľom budem odporúčať si tie predfinancovania a refundácie. Predfinancovania znamená, že prijímateľ nám predloží neuhradené faktúry a následne po kontrole sprostredkovateľského orgánu budú tieto faktúry preplatené. Refundácia znamená, že tieto faktúry budú zaplatené zo strany prijímateľa a následne ich preplatíme po kontrole. Ak teda uznáme za vhodné, že sú a kvalifikujeme ich ako oprávnené. Čo sa týka kontroly deklarovaných výdavkov, tak tu, ako pán Šmíko naznačil, už budeme sa snažiť zrušiť tieto pracovné výkazy, pretože robili neskutočne veľké problémy pri samotnom vypracovaní týchto pracovných výkazov, ako aj pri nachádzaní dosúvisiacich činností. To znamená, že daný pracovník si vykazoval v danom čase buď v rámci iného operačného programu, alebo v rámci toho istého operačného programu. Dokonca aj v rámci toho istého projektu sme našli duplicitu, tu po Monsens, kde takéto zbytočne neoprávnené výdavky museli vyštúpať. Teda budeme sa opierať o nejaké reálne výstupy, to znamená, že preberacie protokoly, akceptačné protokoly, reálna fyzicky vypracovaná dokumentácia, či sú tu nejaké analýzy alebo štúdie, a taktiež nejaké protokoly z testovania, komplet celkové odovzdanie diela, kde teda prijímateľ bude zodpovedný na základe záverečného akceptačného a preberacieho protokolu za celkové odovzdanie diela. Taktiež budeme teda apelovať alebo dbať na to, aby boli školení, intenzívne školení účastníci na všetkých stupňoch finančného procesu, to znamená jednak na strane poskytovateľa, ako aj na strane prijímateľa. Tieto školenia sú teda zverejnené na stránke partnerská dohoda GOSK. A taktiež ešte za dôležité teda som tam považujem vydýchnuť intenzívnu komunikáciu medzi poskytovateľom a prijímateľom v samotnom procese implementácie, teda nie len pri žiadostiach o platbu, ale aj v spolupráci s projektovými manažermi, kde je potrebné odstraňovať priebežne tieto chyby a vtedy musí byť aj prijímateľ nápomocný, takže neznamená to, že keď prijímateľ predloží dokumenty, tak je za neho vec vyriešená, ale je potrebné to ešte intenzívne komunikovať a vychytávať chyby, ktoré nám v súčasnosti kladie aj možno komplikovaná metodika. A za mňa to je teda všetko, v prípade nejakých otázok sme vám v dispozícii k diskusii. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.